Prosím vás ještě jednou o pozornost, přestávka končí, i když někdo bude asi pomalu ještě přicházet, tak z časových důvodů pokračujeme. Já pozvu na pódium paní Hanu Vojtovou, psycholožku a psychoterapeutku. Dobrý večer. Je to puštěné. Pojďte blíž. Dobrý večer. Neslyšíte? Počkejte, já se podívám, jestli... Ani mikrofon nevím zapnout. Už... Dobře to začíná. Dobře to začíná, nebojte. To vždycky potom skvěle skončí. A i na vás jsem měl připravené 2 otázky, s vaším svolením též jednu vynechám. Vy se věnujete tématu traumatu. V portále jste vydala publikaci Trauma a disociace, kterou jsem četl. A moc obohacující, moc se mi líbila, děkuji za to. Ale protože zároveň pracuji v médiích, tak si všímám toho, že to slovíčko trauma se do toho mediálního i veřejného diskurzu velmi dostalo a rozšířilo a přijde mi, že se hodně rozmělňuje. Jo? Kdybych to měl říct zjednodušeně, najednou úplně všechno je trauma, i když je to třeba jenom nepříjemná situace nebo zkrátka emoční zranění. Jaký z toho vy máte dojem? Trochu podobný v niečom, ako hovoríte, a je to zaujímavé, lebo ja keď som chystala tú prezentáciu, tak som mala taký prvý slajd k tejto téme a potom som to nejak premeriavala na 20 minút a som si vravala, toto nestíham, to vynechám, tak ste mi tak nahrali, že to je ten vynechaný slajd. Ja si myslím, že to akoby ten záujem o traumu priniesol hrozne veľa dobrých vecí, lebo akoby zvýšilo sa povedomie o traumatizácii, o tom, že to, čo sa nám stane, treba v období detstva, vývinu, aký veľký to má dosah na to, ako fungujeme v dospelosti. Podľa mňa sa tak hodne spopularizovalo vôbec také povedomie o tom, ako funguje nervová sústava, ako potrebujeme akoby regulovať svoju nervovú sústavu, ako so sebou pracovať. Že prinieslo to hrozne veľa dobrých vecí a prinieslo sa trochu taký aj práve toto, že s tým pojmom trauma a súvisiacimi pojmami sa zaobchádza trošku akoby že strácajú celkom význam. A možno pre niektorých ľudí už to začína tak znieť, veď všetko je trauma a potom sa niekde stratí ten význam toho, aké dôležité je reálne o tom hovoriť a o tom premýšľať. Takže si myslím, že sme ako keby trochu na takom pomedzi toho, že či dokážeme ten záujem o traumu využiť preto, aby naozaj sa dokázali urobiť dobré veci a aby došlo možno aj k nejakým zmenám v tom, ako fungujeme a ako treba pôsobiť v oblasti prevencie, alebo že sa to preklopí a povie sa, trauma je všetko, alebo všetko je trauma a ten záujem ako keby sa stratí a tak vyprchá. Judith Lois Hermanová, ona od 80. rokov aj skôr sa veľmi zaoberala traumou, vývinovou traumou a podobne. A ona hovorila, že záujem o traumu je v takých vlnách. A že tie vlny vyžadujú aj nejaké politicko-sociálne podmienky a vždy akoby tá vlna príde a odíde. A že sa strieda ten záujem, kedy je šanca niečo urobiť a nejak lepšie porozumieť s takou vlnou až takého popierania. A pre mňa je to taký otáznik, že kedy sa nám stane, že sa tá vlna preklopí. Moc krát vám děkuji za vaši odpověď a prostor je váš. Ďakujem. Ja som... Keď pani Kokešová hovorila o tej traume z tých mandlí a z nemocnice, tak som si vravila, že je zaujímavé, že aj moja skúsenosť je, že koľko ľudí má naozaj traumatickú skúsenosť z vyberania mandlí a že som bola ako keby pri tom s viacerými ľuďmi, s ktorými som spracovávala tú skúsenosť a že je to pre niektorých ľudí akoby skúsenosť naozaj ohrozenia na živote, niečo, čo by sme mohli považovať za takú banálny zážitok. A veľmi sa to podceňovalo podľa mňa v minulosti. To je možno jeden z tých bodov, že kde to povedomie o traume môže byť užitočné, keď si začneme uvedomať, že to, čo vyzerá, alebo sme si mysleli, že je banálne, v skutočnosti môže ľudí zasiahnuť. A to, čo ja by som chcela, je trošičku len akoby predstaviť ten pojem trauma a ešte viac sa pozrieť na to, že čo možno traumu lieči alebo čo pomáha. Ja som trochu to poňala tak prednáškovo,
tak, ale dúfam, že to bude pre vás nejako užitočné alebo zaujímavé. Tá kniha, ktorá vyšla v portáli, sa volá Trauma a disociace. A ten pojem trauma je známejší ako ten pojem disociácia, ale vlastne dalo by sa možno povedať, že z istého pohľadu, práve z toho pohľadu, ktorý akoby ten pojem nerozšíri na takmer akýkoľvek zážitok, by sa trauma s disociáciou mohli tak akoby vzájomne definovať. Čiže že traumatický je ten zážitok, ktorý vedie k disociácii. A čo to znamená? To znamená, že ten zážitok nie sme schopní stráviť, že zostane neintegrovaný. Disociácia je niečo ako opak asociácie, že niečo sa nespojí. A keď nedôjde k tomu spojeniu, zostáva niečo oddelené, rozbité alebo fragmentované. A to je ten jav disociácie. To znamená, že traumatická skúsenosť alebo skúsenosť, ktorá je traumatizujúca, zostáva nejakým spôsobom v nás uložená alebo zapamätaná takým fragmentovaným, nespojeným spôsobom, akoby nestane sa nejakou prírodzenou súčasťou nášho príbehu, ale nejak z neho akoby trčí v takej nejakej zamrznutej, nedokončenej podobe. Zároveň sa stane to, že naša autonómna nervová sústava, ktorá sa tak v priebehu života stará o takú prírodzenú rovnováhu medzi aktiváciou a uvoľnením, tak sa dostane mimo svojej rovnováhy a ten posttraumatický stav je vlastne stav chronickej dysregulácie, chronickej nerovnováhy autonómnej nervovej sústavy. A potom ten pojem disociácia ešte môže vystihovať taký jeden špecifický jav v psychike, a to je jav, keď dôjde k rozdeleniu psychického sveta, vnútorného sveta na časti. A čo tým myslíme v kontexte traumy? Myslíme tým to, že traumatická skúsenosť urobí to, že nás nejakým spôsobom akoby veľmi zaplaví, veľmi akoby prevalcuje, ale čo sa deje je, že náš život pokračuje ďalej a my musíme vlastne nejakým spôsobom v tom živote ďalej fungovať. A to fungovanie zabezpečí to, čo by sme mohli nazvať časť fungujúca v každodennom živote, že my sme ďalej schopní, keď sme dospelý človek, ďalej trebárs chodíme do práce, staráme sa o deti, komunikujeme so známymi a priateľmi a tak ďalej, že nejakým spôsobom akoby pokračujeme v tom živote, ale to, čo sa nám stalo, pretože je to nespracované, tak ono sa to nestratí, ani to nezmizne. Ono to v našej psychike zostáva a zostáva to ako si uviaznuté v čase tej traumy. Takže keď hovoríme o disociácii, tak tým myslíme to, že človek, ktorý zažil traumu, vlastne už nie je celistvý, ale jeho psychika má nejakú časť, ktorá funguje v každodennom živote, niekedy sa nazýva aj navonok normálna, lebo ona akoby vyzerá, ako keby všetko bolo ako predtým, ale ten vnútorný svet niekde akoby vníma, že nie je to ako predtým, lebo tu je niečo, čo bolí a tá bolesť je vlastne akoby stále živá a nepreliečená. A to je to, čo nazývame disociáciou. Ono to robí to, že sa oddelujeme tým pádom vlastne vnútorne sami od seba. A robí to aj to, že sa cítime oddelení od sveta, alebo so svetom interagujeme len nejakou svojou časťou. A niečo naše, niečo, kým naozaj tiež sme, zostáva vlastne za akousi bariérou schované, možno metaforicky sa dá povedať aj v akejsi 13. komnate. A to, čo ja chcem trochu viacej hovoriť, je, že čo potom ale toto oddelenie môže liečiť, že čo vlastne je to, čo s traumou pomáha. A keďže dôsledok traumy je disociácia, čiže akési oddelenie, tak to, čo lieči traumu, je to, čo nám pomáha znovu sa spojiť. Aby mohlo dôjsť k spojeniu človeka samého so sebou a k spojeniu človeka vlastne na novo možno aj so svetom a so svojím životom. A to už trochu to zaznelo, ja možno trochu aj nadväzujem na pána Bendu, keď hovoril, že aké dôležité sú vzťahy, aké dôležité je, aby sme mali niekoho pri sebe.
A myslím si, že práve akoby v kontexte traumy je to tak, že znovu obnoviť to spojenie, ktoré sme stratili, nie je ľahké. Nie je ľahké to urobiť. A že na to veľakrát akoby nestačíme sami. Že na to potrebujeme niekoho, kto príde do spojenia s nami, príde do spojenia s tou časťou v nás, ktorá je uviaznutá v traume a cez to nám pomôže vlastne obnoviť to vnútorné naše spojenie. Chcem vás odsprevádzať takými akoby 3 z môjho pohľadu kľúčovými krokmi, ktorý tak všeobecne v tom procese liečenia potrebujeme podstúpiť. A ten prvý krok je uvedomenie a uznanie. To znamená, keď chceme nastúpiť na cestu liečenia niečoho traumatického, tak prvý moment je, že musíme prekonať tú takú prírodzenú tendenciu sa odvracať a vyhýbať tomu, čo bolí. A to musíme urobiť my ako tí, ktorí to prežili, alebo tí, ktorí boli obeťou traumy. Ale v istom zmysle tá tendencia sa odvracať platí aj pre tých, ktorí treba len boli svedkom tej skúsenosti. A v niečom akoby je to taká téma aj spoločenskej zodpovednosti, tá ochota akoby tých prizerajúcich sa, ochota nás ako spoločenstva sa pozrieť na tie ťažké veci, ktoré sa dejú a byť vlastne partnerom v tom liečení tých ľudí, ktorým sa tie ťažké veci dejú. A možno ešte zaujímavé je v tomto kontexte povedať, že keď sa chceme dívať, nejak si uvedomovať a uznávať, tak je to nielen, že chceme nielen tú traumu alebo to, čo sa stalo, ale aj ten dopad, ktorý to malo, to, akým spôsobom nás to dodnes trebárs zaťažuje alebo handicapuje alebo bolí. Ale v niečom je veľmi dôležité akoby sa pozrieť aj na to, čo nám pomohlo prežiť, aby sme akoby nezostali uviaznutí práve v tých pocitoch tých akoby ťažkých, alebo aby nás to neviedlo k nejakej bezmoci alebo beznádeji. Že to, čo potrebujeme, je zadívať sa potom aj na tie zdroje, ktoré aj pomáhajú prežiť a ktoré aj môžu byť akoby takým podkladom liečenia. Takže to je prvý krok. Uvedomenie a uznanie. A je to možno je to taký individuálny, ale aj vlastne spoločenský krok. A potom ten druhý krok, keď si uvedomíme, čo sa stalo a aké to malo dôsledky, tak potrebujeme veľakrát akoby porozumieť tomu hlbšie. A že nestačí akoby len samotné uznanie nejakého faktu, ale je veľmi užitočné a psychotraumatológia ma to špeciálne naučila, že je pre nás ako a určite ja tak fungujem a mám pocit, že mnohí ľudia, s ktorými sa stretávam, že keď dokážeme akoby lepšie porozumieť tomu, že ako to v nás funguje, že prečo reagujem tak, ako reagujem, ako to súvisí s tým, čo som zažila, tak že to prináša vlastne takú veľmi dôležitú zložku toho, aby som sa mohla uzdravovať. A my vlastne, keď pracujeme s terapiou traumy, tak vždy vlastne kľúčový alebo taký veľmi podstatný alebo podstatná časť tej práce je nejaké vysvetlenie, to, čo my voláme, že psychoedukácia a zvyšovanie takého porozumenia. A to nám otvára cestu k spolupráci. Že keď človek sám sebe rozumie, tak je možno lepšie ochotný a aj schopný na tej ceste vlastne vlastného liečenia spolupracovať. A pre mňa osobne, a mám pocit, že naozaj to nie je akoby len moje, a že to je možno do určitej miery aj dôvod, prečo sa ten psychotraumatologický pohľad môže aj stávať akoby populárnym teraz, je to, že on v niečom veľmi tak krásne sníma takú zbytočnú hanbu a vinu, ktorú veľakrát akoby po prežití ťažkých vecí v sebe nesieme, lebo namiesto toho, aby sme sa pýtali, že v čom zlyhávam, čo je so mnou v neporiadku, ako som to nezvládla, tak sa vlastne začínam pýtať inak a pýtam sa, čo je to, čo sa mi stalo a že preto dnes fungujem tak, ako fungujem. A možno ešte iná otázka, inak formulovaná, ale s rovnakým významom, je,
že ako sa moja nervová sústava postarala o prežitie toho, čo som zažila a čo pre ňu môžem urobiť, aby som sa aby sa dostala znovu do takej zdravej rovnováhy, ktorú kvôli tomu ťažkému zážitku vlastne stratila. A tretí krok, taký všeobecný, je súcit a sebasúcit. Možno by som povedala, že tretí krok je sebasúcit, lebo súcit je niečo, čo preniká všetkými tými krokmi. Že on nie je, že nastáva v nejakom čase. Súcit je niečo ako taká základná podmienka preto, aby uzdravovanie mohlo nastať. A súcit je naša taká prírodzená tendencia. Je to zaujímavé, lebo keď sa hovorí o traume, tak sa často hovorí, že také tie základné reakcie na traumatickú skúsenosť sú útek, útok, zamrznutie, ochabnutie, nejaké také dané evolučne, biologicky dané reakcie, ktoré vlastne zabezpečujú prežitie. Ale rovnako vlastne evolučne, biologicky danou reakciou je vlastne aj súcit, aj keď by sme ho v tom kontexte evolučnej biológie nenazývali súcitom, ale treba starostlivosťou, že je veľmi prírodzené, keď vidíme niečie utrpenie, reagovať tým, že sa chceme postarať. To, čo je trochu... akoby máme to spoločné aj s inými živočíšnymi druhmi, že nie sme v tom sami. Je to niečo, čo naozaj akoby naskakuje prírodzene. Problém je, že to môže, akoby tá tendencia starostlivosti môže byť oslabená alebo môže byť prevalcovaná našou tendenciou akoby ujsť, keď je niečo príliš ťažké, alebo zavrieť pred tým oči. Ale niekde to tam je a je to prirodzené, máme to v sebe všetci. A druhé to, čo je na tom trošku možno náročnejšie, je, že je oveľa jednoduchšie obrátiť súcit voči niekomu inému, ako voči samému sebe. Že tá automatická reakcia starostlivosti, ona prichádza, keď vidíme niekoho iného trpieť, ale veľakrát neprichádza, keď vidíme alebo vnímame svoje vlastné utrpenie. A to je možno tá cesta, alebo to je to, čo liečenie traumy vyžaduje, že aby sme pomohli sami sebe alebo iným ľuďom vlastne začať tú súcitnú reakciu obracať aj voči sebe. Často je to vlastne taká hlavná úloha terapeutická, lebo liečenie začína, a také naozaj hĺbšie vnútorné liečenie začína vo chvíli, keď dokážeme byť láskaví voči všetkému, čo v sebe nesieme. A v niečom akoby ten sebasúcit je aj prejavom obrovskej odvahy, lebo on v sebasúcite je obsiahnuté to, že si uvedomujeme utrpenie a že s ním prichádzame do kontaktu. A na to je práve dôležité, aby sme v tom akoby neboli sami, aby niekto nám pomohol akoby podržať ten láskyplný priestor vo chvíľach, keď to môže byť, tak ako ste videli v predchádzajúcej prezentácii, keď je to možno príliš zaplavujúce, alebo keď by sme mali tendenciu sa odpojiť. To sú teda také základné všeobecné princípy, to uvedomenie a uznanie, porozumenie a sebasúcit. A ja len krátko sa zmiením o tom, že v čom psychoterapia traumy je špecifická, lebo to, čo sa ukazuje, alebo to, ako v psychotraumatológii to vidíme, je, že pre terapiu traumy veľakrát nestačí, aby sme o tom len rozprávali, aby sme sa pokúšali vlastne osloviť tie naše zranenia len akoby kognitívne, racionálne alebo len cez slova. Že veľakrát potrebujeme zapojiť naše vnútro alebo našu nervovú sústavu aj iným spôsobom. A do značnej miery je to práve aj kvôli tej disociácii, ktorú sme už spomínali, lebo keď sa nervová sústava naučí vlastne akoby zotrvávať v tom stave, ktorý síce umožnil prežitie, ale potom komplikuje také každodenné žitie, respektíve komplikuje takú našu schopnosť a kapacitu sa rozvíjať a akoby rozvíjať a ďalej, či už vnútorné zdroje, alebo prijímať niečo pozitívne zvonku. A
to uviaznutie je často akoby ťažké prekonať. A tie špecifické terapeutické metódy, ktoré sa venujú práci s traumou, sú vlastne špeciálne tým, že pomáhajú prekonať to odpojenie a to uviaznutie, zamrznutie v tej traumatickej skúsenosti. Musia osloviť nejakým spôsobom dysreguláciu autonómnej nervovej sústavy, to, že sme v pocite pretrvávajúceho ohrozenia a naše telo na to reaguje a potrebujú osloviť tie nespracované, nestrávené spomienky. Tá prvá úloha je pomôcť znovu regulovať nervový systém a to potrebujeme robiť, niekedy nazývame ten prístup akoby bottom-up, čiže zo spodu nahor, že nejdeme z hlavy, akoby do toho sa neprerozprávame ani nepremyslíme, že si povieme, telo moje, musíš byť OK, všetko je v poriadku. Že musíme to telo naučiť tak, že oslovujeme akoby niekde hlbšie roviny, čiže cez prácu s telom, cez nejaké akoby techniky alebo cvičenia, ktoré umožňujú, aby telo znovu dokázalo zažívať pocity bezpečia. A čo môže byť v tomto bode dôležité je, že predtým, než sa tá regulácia môže nejako obnoviť, veľakrát je to tak, ako sme spomínali, je potrebná koregulácia, že je tam niekto iný, kto s tým pomáha. A druhý krok je potom spracovanie tých traumatických nespracovaných spomienok. Oni totiž zostávajú v nervovej sústave akoby zamrznuté alebo uzamknuté v tej nespracovanej, fragmentovanej podobe. A my ako by sme sa chceli k ním dostať, ako keby sme potrebovali akoby odomknúť tú zamknutú miestnosť, do ktorej nič nové nepreniklo a priniesť tam svetlo a tú časť, ktorá je tam uviaznutá, ako keby vyviesť do nádené svetla a ukázať jej, že svet dnes je už iný. Hej, treba, že dnes už som naozaj v bezpečí, že to, čo sa udialo, už skončilo. A ten proces spracovávania traumatických spomienok môže tiež vyžadovať nejakú špecifickú vlastne intervenciu v rámci psychoterapie. Výsledkom je, že môže dojsť k tej integrácii, ktorá sa neudiala spontánne a prirodzene, ktorá bola nejako tou traumou narušená. To, čoho sme sa dotkli vlastne ešte pred prednáškou, bolo, že ako zaobchádzame s tým pojmom traumy, tak vo všeobecnosti v médiách a tak. A v niečom je veľmi podľa mňa dôležité si uvedomiť, že tak ako súcit je veľmi liečivý, tak súcit bez múdrosti môže byť hlúpy a niekedy aj nenápomocný. V angličtine majú na to taký celkom radikálny pojem, že idiotský súcit. A to je to, keď nerozumieme dobre, čo sú naozaj tie príčiny utrpenia a čo pomáha, ale len máme dobrý úmysel, ale bez toho porozumenia vlastne môžeme urobiť niekedy viac škody ako užitku. Preto je taká dôležitá metafora, akoby, ktorá hovorí, že súcit a múdrosť sú ako dve krídla vtáka, že ten vták nelieta vlastne, keď jedno krídlo nemá alebo má zranené. A potrebujeme súcit vyvažovať múdrosťou a múdrosť potrebujeme vyvažovať súcitom. To je všetko za mňa. Verím, že som to aj celkom nakoniec stihla v čase. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Hana Vojtová, moc krát děkuji.